Čaute ľudia pri novom videu, no a dneska sú to presne 2 roky, čo som začal natáčať na YouTube. Čiže dneska je to ako keby také výročie, lebo je 1.8.2025. Ja som začal natáčať 1.8.2023. Vtedy som si aj vytvoril kanál a toto tu všetko, čo som postavil zatiaľ, no tak je vďaka vám. No a teraz sa už ideme pozrieť na môj kanál, čo som dosiahol. Už som na svojom kanáli, no a za tento tu 1 rok som nazbieral okolo 300 odberov, nejak tak, lebo minulý rok, keď som oslavoval 1.8.2024, tak som mal 430, ale za celé tie 2 roky som dosiahol 741 odberateľov, natočil som 204 videí, no a zo všetkých videí zhliadnutí ako spoločne mám teraz 89 424 zhliadnutí. Zo všetkých videí spoločne minulý rok to bolo nejak tak 40 000, takže dal som o polovicu viac. No a ideme sa pozrieť, čo som ako tento tu rok natočil a tak. Čiže ako nenatáčal som veľmi intenzívne a veľmi sa vám za to prepáčim, ale veľmi vám ďakujem za to, že ma furt podporujete a pozeráte tie videá. No a asi na nejaké video, čo som natočil po tom 1 roku, tak je Brawl Stars. Ten som nečakal. Brawl Stars som ako skončil už a potom som dal, že Stumble Guys je späť, pritom už som nenatočil žiaden ďalší Stumble Guys, lebo ma to potom hneď prestalo baviť. No a tu som pokračoval s Brawl Starsom, ešte tu bol Pet Simulator 99, potom vyšlo Pets Go, no a tak som si týmto tu prechádzal všetkými týmito tu updatemi v Pets Go, no a až som sa dostal k tomu, tu sú nejaké random hry Squid Game, hej, a až som sa dostal k tomu, že som začal natáčať Grow a Garden. No, kvôli tomu, že Pets Go už ma začal nudiť a už to nebola až taká zábava, tým pádom a Grow Garden proste to vyletelo, no a bavilo ma to a furt ma to baví, no tak som začal natáčať to, aj keď som natočil iba jeden update, ale dával som si prestávku, ako som vám už v minulom videu povedal, ktoré vám teraz vyskočí vpravo hore v karte. No a shorty. Čo máme v shortoch? Idem si pozrieť nejaký short, ale toto tu viem, že bolo cez Vianoce a 500 odberov na YouTube. OK. Dobre, to si pozrieme ľudia, lenže keďže som dosiahol 741 odberateľov a je to výročie, tak mám pre vás 2 súťaže. A tie súťaže budú jedna v Pets Go a druhá bude v Grow a Garden. A potom si pozrite tie 2 shorty, kde o tom budem hovoriť troška viac, o tých súťažiach, že o čo sa bude hrať a čo musíte spraviť. No a my ideme pokračovať na tie shorty. Čiže nejaký ten short, tu sú tie, áno, ten nový live event vo Fortnite, potom, hej, to som získal svojho prvého huge, ako čo som hatchol. Čiže to bola... Čaute ľudia, no a dneska som si práve otváral vajíčko v novom RNG Pet Simulator update, no a prídem k počítaču zrazu jeden z 300 miliónov. Mne proste padol môj prvý huge a ešte k tomu je shiny, takže je to shiny. Bomba. Ja sa im proste pamätám, ako som to hatchol. No a keď tak pokračujem ďalej, tak toto tu vtedy veľmi letelo s Brawl Starsom, tie songy. A ja som jeden z nich vydal, aj keď to nemalo až taký úspech.
Cold Song Tutorial. Čaute ľudia, no a v Čiže dnešnom videu som vám ho chcel teraz pustiť. Čaute ľudia, no a dneska... Čaute ľudia, no a dnes... Musím sa k nemu späť vrátiť. Kde tu je? Čaute Ale ľudia, prečo mi tu prepíša? čaute ľudia, no a... Konečne po dlhej dobe... Tak asi si to nepozrieme, bohužiaľ. Lebo neviem, prečo mi to prepne rovno. Ale mám som tu pokračoval poslanie výhry a rôznymi Brawl Stars, Stumble Guys, videami, Pet Simulator 99, potom som dal 500 odberov, bola súťaž, potom som troška natáčal viac Brawl Stars nejakú dobu, potom vyšli ďalšie video z mojej série, moje jedla na party. A tak som pokračoval, vtedy vyletela hra Fish, čiže som natočil dva shorty z tej hry. A bolo to fakt, že veľmi ako dobré obdobie za mňa. Tento tu rok si ako veľmi vážim a veľmi vám chcem fakt, že ľudia poďakovať za to, čo všetko ste pre mňa, že ma ako podporujete, čo ste pre mňa spravili, že ma odoberáte. Lajkujete tie videá, pozeráte ich, ja som vám za to veľmi, veľmi vďačný. No a hej no, je 1.8.2025 a ja oslavujem. Čiže chcel som vám ešte niečo povedať, len som zabudol. Aha, už viem, no chcel som vám aj povedať ciele, čo by som si veľmi prial počas tohto tu 3. roku, čo bude teraz trvať 3. rok, čo budem na YouTube. A veľmi by som si prial, už keď mi chýba iba tých okolo 259 odberateľov by som veľmi si prial dosiahnuť tú 1000. A ja vám budem ľudia stále natáčať tie videá a stále robiť ten content a dúfam, že lepší a lepší, aby vás to viac a viac bavilo pozerať, aby tu prišli aj noví fanúšikovia a tak ďalej proste. Takže cieľ, čo by som si chcel dať, dosiahnuť 1000 odberov počas tohto tu ďalšieho roku. No a ešte také ciele, vydávať proste nejaké lepšie videá a to sú ako moje ciele. Ako viem, že ich je málo, ale proste som veľmi rád za to, čo mám. Vidíte, v službe od 1.8.2023 proste normálne, teraz som si spomenul, že toto. Teraz sa pozerajte ľudia. Normálne v YouTube štúdiu mi vyskočilo nové ocenenie. Váš kanál má 2 roky. Už 2 roky prispievate k úžasnému obsahu na YouTube. Veľa zdaru aj naďalej. Čiže ako keby mne gratuluje aj YouTube. Ja som vám ľudia za to veľmi, veľmi vďačný. Ešte idem natočiť tie 2 shorty o tých súťažiach. A neviem, čo dneska idem robiť ešte. Ako budem oslavovať za to. No ale ľudia, proste ja vám viem, že to hovorím už asi 4. krát, ale vy ste mi dali takú podporu tento rok. Aj keď nie až takú v odberoch, ale v tých zhliadnutiach, tak áno, že som proste dal. Teraz vám ukazujem, že ma ľudia fotku z minulého roka. Že tam som dal proste nejak okolo tých 40 000. A teraz mám skoro 90 tých zhliadnutí zo všetkých videí, čiže dvakrát toľko som dal. Čiže ako ľudia, som veľmi vám za to vďačný. Tieto zoznamy dám asi preč kvôli tomu, že to nie sú až také extra dobré zoznamy. Čiže vytvorím napríklad zoznam na random hry a také rôzne série. Napríklad si dám tam Pecko a budú tam všetky Pecko videá, potom Pet Simulator 99, tak všetky Pet Simulator 99. Ale ľudia, ja som vám fakt za to veľmi vďačný. No a ja už pôjdem, lebo ešte mám nejakú robotu. Takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo a dúfam
proste, že ma budete podporovať aj naďalej. No a to je z tohto videa všetko, no a ja sa s vami lúčim a čau!